Ahojte, tu je Žantol Media Profi.sk. Dneska vám ukážem, ako si veľmi jednoducho jedným kliknutím automaticky nainštalujete WordPress na svoju stránku. Takže čo budete potrebovať? Potrebujete mať konto na websupporte. Otvoríte si stránku websupport.sk. Natiahne vám ju tu nižšie. Kliknete na tlačidlo Web Admin. Kliknite na to, otvorí sa vám. Si zatvoríte, tak buď sa vám to otvorí, alebo vám nabehne také malé dialogové okno, aby ste zadali svoj login a heslo, takže sa prihlásite. A teraz z WebAdmin nájdete si svoju doménu, na ktorú chcete nainštalovať WordPress. Nebudem vysvetľovať, ako sa zorientujete vo websupporte, to je téma na iné video. Ja vám len ukážem, ako si veľmi jednoducho v tomto videu nainštalujete ten WordPress, takže ideme inštalovať WordPress na Media Profi.tk, na túto stránku, na túto doménu, takže si spravovať. Vždy, keď si vyberiete nejakú konkrétnu stránku, doménu, tak k nej sa vám naľavo zobrazí takéto menu. Môžete si meniť nastavenie FTP, môžete zistiť, že ako sa môžete prihlásiť na FTP a podobné veci, ale čo je dôležité je to, že tu tretie od spodu máte tlačidlo podpora CMS, takže kliknite na to. A tu máte tri záložky, tak prostredná je WordPress, toto je tá naša. Beriete si verziu, ako chcete nainštalovať, môžete si kľudne nechať najvyššiu verziu slovenskú, ako vám ponúka, v našom prípade je to 3.9 slovenské. E-mail necháme ten istý, naň vám príde potvrdzovací e-mail o úspešnosti inštalácie. Zadáte heslo, potvrdíte heslo, tak a kliknete na inštalovať WordPress. Hotovo. Takže ako vidíte, inštalácia CMS WordPress do Media Profi.tk práve prebieha. Zvyčajne to trvá minútu, 2 minúty. Takže môžeme skontrolovať, že či už je to nainštalované. Je možné, že moja už bude, lebo ja som predtým kedysi mal na tom WordPress, potom som to zmenil. Skúšam Media Profi.tk, Enter a stránka s Naťou a je to. Takže keď budete mať WordPress úspešne nainštalovaný, tak to bude vyzerať asi nejako takto. OK, takže to bolo video, ako si jednoducho jedným kliknutím automaticky nainštalujete WordPress. V budúcom videu si ukážeme to, ako sa prihlásite do vašej WordPress stránky. Ďakujem za pozretie. Ak sa vám páčilo, tak ho zdieľajte aj medzi vašich známych a priateľov.